Ale skúsa na mňa dívať. Ja som si myslela, že ja budem mať všetkých návštevníkov webovej stránky Dostihy Info. Tursport EU. Ahojte. Volám sa Katarína Barboríková. Teraz sa to vyzerá dosť zimne, melancholicky, tak čo nejaké spomienky sa vybavujú. Prežila som tu prakticky celú moju kariéru. Tú najdôležitejšiu časť mojej kariéry viac menej. Moje začiatky, väčšie výsledky, teda víťazstva som dosiahla tu na Bofroidenau. Napríklad vyhrala som Austria Prize, to je rakúsky Credit 2, alebo Credit 3 myslím, s Eagle Islandom. Štartovalo sa to na konci rukáva, takže ošetrovateľ mal dlhú cestu, kým doniesol koňa na štart. Zaujímavé bolo, že skoro všetky kone boli v štartovacom zariadení, vošla som aj ja. Koníkovi sa to nejak neľúbilo. Podliezol, otvorili sa boxy, ja som zostala v boxe a utekol mi domov. Štarter vtedy povedal, že počkáme, môžete si ho doniesť a môžete znova štartovať. Dobre? Tak všetci vyšli z boxov, 20 minút sa čakalo, môj kon došiel naspäť a ja som vyhrala zadržanie 2,5 dĺžky. Pamätám si na to, spomínam veľmi dobre, bolo to asi 13 rokov dozadu. Kôň v dostihu na 1400 metrov v oblúku, keď točil do cieľovej roviny, sa pošmykol. Všetky 4 nohy mu odišli, takže sme lahli. Boli sme bohužiaľ, alebo našťastie v čele toho pola a koníky, čo prešli cez mňa, tak jeden ma trafil do hlavy, tak som mala silný otras mozgu. Ale nezanebrala si ob 13. Nie, lebo na základe toho, že som mala silný otras mozgu, si absolútne nič nepamätám z toho dňa. Takže je to úplne vymazané, takže keď som sa dostala zase na koňa, tak mi to nič nehovorilo, že by som spadla, že by som niečo mala. Nemala som nič zlomené, našťastie, asi aj to robí dobre, že som nemala nejaké následky trvalé, takže absolútne nič mi to nerobí. Presúme sa do tepla. Dosiahla takisto veľmi veľa víťazstiev, je to rakúsky Inlanderkon. Bol jeden z najlepších rakúskych koní. Neviem, či to bol jediný, ale možno dva dosti som jazdila ešte ako amatérka v 16 rokoch. Podarilo sa mi získať druhé miesto. A s tým vyblízkali tam hore, ktorý je taký záci. Tam ide viac. Tam je veľmou prízom v Prahe Gajana, čo som vyhrala prírody po sebe. A niekde bude aj ten výval. Aha, tu je šampionát. Tu som bola tretia v šampionáte. To bolo tiež dobré umiestnenie. Čo už v dnešnej dobe je veľmi, veľmi ťažko získať. V talianskom Merane som vyhrala. V Mníchove som vyhrala, to bol tiež veľmi zaujímavý hostník. To bolo aj Killer Queen, kobylka. To bolo strašne tesné víťazstvo, kde došlo 5 koní. Nos. Veľmi dobrý zaujímavý dostih a vyhrala som. Tak úvodom ďakujeme za pozvanie do tejto príjemnej dostihovej obývačky. Kam sa stalo? Ty už pôsobíš v Rakúsku pomerne dlhú dobu. Po maturite som odišla do Rakúska, najprv na brigádu, pozrieť sa sem. A potom som sa na rok ešte vrátila na Slovensko a dostala som ponuku od trénera Bigusa, že môžem k nemu nastúpiť ako učeň. A v 97. som u neho začala fixne pracovať ako učeň v stajni. My sme si tu pozerali aj nejaké výstrižky z novín z tých dávnejších čias. Tam sa dočítali, že si bola historicky prvou slovenskou jockeykou, tak ako sa tých 50 víťazstiev rodilo? Tých prvých 50 víťazstiev sa rodilo veľmi rýchlo, lebo keď už v učení u Stefana Bigusa, ten mal kedysi 60 koní v tréningu, som dostávala veľmi veľa šancí na jazdenie, lebo som odjazdila veľmi nízku váhu. Tá úlava, čo ešte majú uční, tá mi veľmi pomohla. Jazdila som 5-6 dostihov za jeden dostihový deň a samozrejme, že sa aj darilo. Takže behom 5 rokov som dosiahla ten titul jockeya. A ktoré z tých víťazstiev tak najviac v tvojich očiach má tú hodnotu najväčšiu? Tak Trialksieg z Rakúsky, s Radhausom, s ktorým som potom predtým vlastne dosiahla už to 50. víťazstvo. To je ťažko povedať, no tých víťazstiev bolo veľa.
cenu Diany, čo býva na jeseň. Je to cena trojročných a starších kobyl. Tu som vyhrala 3 roky po sebe, to bol tiež dosť veľký zázrak. V štvrtý roku som bola druhá, to už nebolo také. Cenu Austrii som vyhrala. Ja som sa možno nevyjadrila celkom dobre, keď som povedala, že si bola prvou slovenskou jockeykou TIC. Tento titul ti už nikto nevezme a nasledovničku zatiaľ teda ani veľmi žiadnu nemáš. Tak povedz, aké to je presadiť sa medzi mužmi v takomto ťažkom športe? Je to veľmi ťažké, hlavne v dnešnej dobe. Mm-hmm. Kedy si to bolo pre mňa ľahšie, lebo v tom Rakúsku som mala veľa možností. Sice nebolo veľa žien, ale jazdilo veľa amatérov. Je to síce ťažko proti tým jockeyom jazdiť, lebo sú určite oveľa silnejší. Mm-hmm. Momentálne v dnešnej dobe presadzujú tí tréneri viac menej chlapov, lebo potrebujú čo najlepšie výsledky, lebo tá doba je veľmi ťažká. Dosti sú ťažšie a ťažšie a každý chce len vyhrávať. Takže je to dosť ťažké. Samozrejme treba tvrdo trénovať, behať, športovať, jazdiť, hlavne aj v práci jazdiť, lebo len tým behaním, alebo bicyklovaním, alebo niečím sa nedá doceliť to, aby ten človek vedel dobre odjazdiť toho koňa. Kariéry zažila aj zopár tých menej príjemných okamihov. Nikdy ťa to nezlomilo? Nikdy si nemala taký pocit, že už tým skončí, že už toho bolo dosť? No, to obdobie nastalo, keď som prestala aktívne pracovať v dosťovej stajni. Je to 5 rokov dozadu asi. To už bolo obdobie, čo v Rakúsku fungovala Magna Racino. Vo Freudenaute k dosti skončili. Tam tá konkurencia bola ťažšia, tvrdšia. Bolo... Už proste tie výsledky odišli, tie umiestnenia sa nedarili také dobre a vtedy som si povedala, že dosť, že mám tu ten vrchol kariéry, už som dosiahla, ten jockeyský titul už som dosiahla pred pár rokmi, už by som možno mohla aj prestať. Skončila som aj pracovať s koňmi, začala som pracovať v obchode, síce vďaka, že aj to je obchod s konskými vecami, takže ďaleko som od toho odboru neprešla. A napriek tomu, ale popri tom ešte stále jazdím. A keby sa tak dali tie roky napríklad vrátiť späť, že by si opäť mala možnosť sa rozhodnúť, čím sa budeš zaoberať? Boli by to znova tie kone, tie dostihy? No asi nie. S tým pomyslením, čo bolo, alebo jaká tá situácia teraz je, asi nie. Lebo v tom období, keď som dostala ponuku k trénerovi Bigusovi, to už bolo po maturite, som zhodou okolností robila aj skúšky k jazdnej polícii. Ktoré som samozrejme urobila, bola som prijatá, mala som nastúpiť do zamestnania k jazdnej polície v Bratislave, ale súčasne mi došla tá ponuka od Bigusa a vtedy to bolo také moje, chcela som silou, mocou a rozhodla som sa pre to Rakúsko, pre tie kone. V dnešnej dobe by som sa asi rozhodla ináč. Tým, že to išlo tak dole vodou v tom Rakúsku s tým dosťovým športom a jak to skončilo a že vidím, že rok, dva a už tomu nejakú veľkú budúcnosť nedávam. Asi by som fakt bola u tej jazdnej polícii a už by som možno bola aj v dôchodku dneska, lebo policajti chodia skôr do dôchodku. My o tebe vieme aj takú pikošku, že ty vo svojom súkromí teda tvoríš partnerský vzťah s ďalším jockeyom, teda známym, ktorý tiež teda jazdí dostihy. Tak ako funguje takéto dostihové partnerstvo? No tak sme už, funguje to už takmer rok, funguje to ale takým spôsobom, že vydávame sa samozrejme skoro na každých dostihoch v Bratislave, keď mám možnosť ja tam ísť, keď nie som, nemám nejaké angažmá v Rakúsku.
A samozrejme, ja mám dovolenku, Maťo má voľno alebo dovolenku, takže sa vidíme aj tak. No je to také striedmejšie, ale tak rok sme vydržali. Ešte máme ďalšiu sezónu pred sebou a uvidíme, ako dopadne. Ten úvod vzťahu bol veľmi romantický, tak nám to povedz možno, že by to zaujímalo ľudí. Áno, bolo to celkom romantické. My sme sa viac menej dali dokopy na dovolenke pred 2,5 roka dozadu, v Chorvátsku, to sme boli taká väčšia partia. A jak sme sa vrátili z dovolenky, sme sa vracali už v sobotu, lebo v nedeľu bolo slovenské derby, kde sme obidvaja mali nejaké rita. Ja som jazdila z hodou okolností s ním v jednom dostihu a ešte sme sa na dovolenke dohodli, že ja vyhrajem a Maťo bude druhý. Takže štart bol všetko super plánované, lenže bohužiaľ mne sa stalo také nešťastie, že koník si zlomil nohy v dostihu. Ja som skončila v nemocnici, Maťo skončil na druhom mieste, víťaz bol niekto iný. No a jak som došla z nemocnici, mala som posunutú kľúčnú kosť s hrudnou kosťou, takže som bola obviazaná a 6 týždňov som bola na marotke a nevedela som nič moc robiť. A Maťo sa o mňa tých 6 týždňov staral. Takže nás to celkom zbližilo. Možno ešte tak výhľadovo to vidíš na rok, možno na dva. Tak aké sú ešte nejaké také nesplnené sny? Čo vlastne by si ešte chcela dokázať? Čo ťa drží pri tom? To z mňa drží štartovať v derby. Uh-huh. Mala som už raz takú možnosť, zase sa vraciam, s Radhausom, s tým môjim koníkom. Vyhrali sme Trialk Stake spolu, chystali sme sa do rakúskeho derby, boli sme favoriti aj, ale 5 dní pred štartom do derby v poslednej práci si bohužiaľ ulomil kostičku na nohe, takže nemohol štartovať. Tak ja ešte nedám pokoj, trošku budem rýpať do tej vašej romantiky s Maťom Rigom. Ty si naznačila, že si dostala od neho jeden veľmi osobitý darček. Áno, dostala som. Veľmi ma prekvapil. Je to koník, kobylka viac menej, volá sa Jubilantka. Mali by sme to zakončiť nejako optimisticky. Pre prípadných trénerov tu máte jockeyku do ročného derby, veľmi nádejnú. Bažiacu o polúspechu. A teraz vážny kapka, tak ešte záverom nám povedz, ako si predstavuješ svoje ďalšie roky. No, dobrá otázka. Tak neviem, no určite túto sezónu by som ešte chcela stráviť s tými dosiahovými koníkmi, viac jazdiť, venovať sa viacej tomu jazdeniu. A potom to nechávam viac menej otázke a keď už to jazdenie nepôjde, tak založiť si rodinu a žiť svoj život. Ďakujeme za rozhovor, veľa šťastia, nech sa aj to derby podarí a super. Ďakujem pekne. Ďakujem.